Film od feeder majstra sveta Deme Gábora. Lov tolstolobíka na plávanú na rieke Dunaj. Video na goldcarp.sk. Zdá sa mi, že to bude tolstolobík. A tentokrát zabral na položenú montáž. Komáre ma zabíjajú. Musel som si obliecť mikinu s kapucňou, pretože je toľko komárov, že sa to nedá vydržať. Kope ako tolstolobík, ale nič nie je isté. Môže to byť akákoľvek iná ryba. Určite však nie je malá. Nie je to tolstolobík. Je to kapor. Podľa toho, ako ťahal, som si myslel, že je väčší. Bojoval tak rázne. Tento išiel na istotu. Háčik mu prepichol obidve časti tlamy. Nemal veľa šance na únik. Keby som chcel chytiť kapra, možno by som chytil tolstolobika. Keď už som zostal tak dlho, určite zostanem ešte trochu aj na noc. Mojím prvým nočným hosťom je piesť zelenkavý. Mám však podozrenie, že ak sú tu, tak na zakrmenom mieste nebude veľa tolstolobikov. Tento nočný rybolov je veľmi príjemný, ale bez akéhokoľvek výsledku. Je takmer polnoc. Dal som im dosť času, ale nepodarilo sa mi chytiť žiadneho tolstolobika. Nuž, zdá sa, že ani tento nočný rybolov nesplní očakávania. Veľmi som dúfal, že tolstolobiky v noci klesnú do blízkosti DNA a budú sa tam aktívnejšie krmiť, ale nestalo sa tak. Jednoducho nechápem,
Prečo tu ryby nejdú ku dnu? Asi 200-300 kilometrov odtiaľto je Vyšehradský záliv a pod ním je niekoľko známych Dunajských zátok, kde všetky tieto metódy dobre fungujú. Ryby na ne vždy reagujú. A tu prečo nie? No ale práve preto je rybárstvo také krásne. Preto je také rozmanité, že nemôžeme dostať odpovede na všetky svoje otázky. A práve preto sa vždy oplatí skúšať, experimentovať, pretože skôr či neskôr sa vždy nájde riešenie. To je sila. Pane Bože, ako strhol plavákovú montáž. Nie, že strhol. Takmer ju zobral aj s prútom. Čo sa tu deje? Je veľmi veľký. To je typické kopanie. O chvíľu bude pri stavidlách. Aha, myslel som si, že som ho otočil. No určite. Teraz som ho otočil. Dokonalým doplnkom prútu Silver Carp Float je nový Naviac Master. Veľmi pekne dávkuje šnúru, keď treba. Kares, pomôž mi, prosím, vyber druhú montáž. Pláva tým smerom, tak aby sa nezamotal do druhej šnúry. Zase zmenil smer. Pred chvíľou bol predo mnou. A teraz pláva opäť k priehrade. Vôbec netuším, aká je tá ryba veľká. Teraz je už ryba krotkejšia, už sa ľahšie usmerňuje.
Sotva sa zmestí do podberáka. Pane Bože, aká veľká ryba. Nikdy predtým som nechytil takého veľkého tolstolobika. Obrovský tolstolobik pestrí. Musím si dávať veľký pozor, aby sa háčik nezapichol do mňa. Je úžasné, akému namáhaniu musel odolať tento dištančný prvok pod krmítkom. Háčik sa zapichol na najlepšom mieste do mäkkej časti tlamy. Dobre som stlačil. Netováha je 30760 G. Preto bol taký obrovský. Nikdy predtým som nechytil tolstolobika nad 30 kg. Na rozdiel od tolstolobika bieleho dokáže tolstolobik pestrý narásť až do 50-60 kg. Dokonca som počul, že maďarský rekord je 80 kg. Tá hlava je neskutočne veľká. Jeho dĺžka presahuje 1 meter, s chvostovou plutvou môže mať tak 140 cm a obrovskú hlavu. Anglický názov tolstolobika bieleho je silver carp, teda strieborný kapor. Kým tolstolobik pestrý sa volá big head carp, takže kapor s veľkou hlavou. Ku ktorej prislúcha aj poriadne veľká tlama. Zmestili by sa tam obidve moje peste. Tieto tlamy vidíme aj vtedy, keď ich ryby otvárajú a zvierajú. Pri hladine. Každé otvorenie tlamy nielenže dodáva čerstvý kyslík do žiaber, ale aj filtruje vodu, filtruje jej živiny, filtruje zoo a fytoplanktón, ktorý je prvoradou potravou pre tieto obrovské ryby. Teraz však prefiltroval aj moje krmivo spolu s háčikom. Tu je teda obrovský tolstolobik pestrý v plnej kráse. Som taký šťastný a hrdý, že som chytil ďalšieho obraz niekoľkých tisícov. Ulovenie tejto ryby ma celkom naštartovalo a poviem vám, ako som sa mi nakoniec podarilo dosiahnuť záber a bojovať s ďalším takýmto obrom. Včera sme rybolov skončili po polnoci a kým sme sa dostali do postele, bolo už po 1 hodine. Veľmi ťažko sa mi zaspávalo. Veľa som premýšľal nad tým, čo by som mal zmeniť, čo by som mal robiť inak. Aby som mal konečne záber. Každý, kto si tento film pozrel až potiaľto, sa však teraz môže pýtať. Či som nespokojný so všetkým, čo sa doteraz stalo? Jednak áno, jednak nie. Táto rybačka je naozaj dobrá, veľmi pestrá, nepredvídateľná. Nikdy nevieme, čo som zahákol. Pomaly som chytil všetky biele ryby, ktoré sa nachádzajú v tomto ramene Dunaja. 7, 8 alebo 9, ani neviem, koľko druhov rýb som vytiahol. Rýchlo som chytil amura z váhu vyše 10 kg, chytil som pekného kapra. Pleskáča vysokého, piesta zelenkastého. Ploticu lesklú, jalca tmavého, typické riečne ryby, chytil som aj karasa strieborného. A v neposlednom rade som chytil tolstolobika bieleho a pestrého. Zatiaľ som chytil 9 druhov rýb, takže sa naozaj nemôžem sťažovať. Mám však svoj jasný cieľ, ktorým je ulovenie týchto veľkých planktónožrútov. Je to veľmi ťažká úloha, ale vždy sa nájde riešenie. Dnes je tretí deň výpravy. Už som si na 100% istý, že v takýchto podmienkach nie je možné uloviť tolstolobiky pri dne. Keby to bolo možné, tak by som skôr či neskôr aspoň jedného z nich určite chytil. Namiesto toho som na polystyrénové guľky chytil všetko možné, len tolstolobika nie. Takže tieto ryby sa dajú chytiť len v strednej alebo hornej vrstve. Aj doteraz som skúšal metódu na plávanú, pri hladine alebo trochu hlbšie. S tabletami na tolstolobiky. Dokonca som aj chytil tolstolobika bieleho, ale tento spôsob je tiež taký sporadický, náhodný. Že som mal pocit, že niečo musím zmeniť.
A potom mi napadlo, čo som ešte nevyskúšal. Budem chytať naďalej na plávanú, ale nie tabletami. Na tolstolobiky, ale krmivom v krmítku vo vodnom stĺpci. Pri metóde na položenú som si všimol, že keď nahadzujem veľké gule krmiva, nech ich stlačím akokoľvek silno. Z povrchu sa vždy uvoľnia jemné čiastočky, ktoré vytvoria mrak a odplavia sa ďalej. V tomto jemnom mraku krmiva. Pri hladine sa skôr či neskôr vždy objavia kontúry tolstolobikov. Vždy ich vidím prichádzať sprava a pomaly plávať smerom k priehrade. Nie vždy v tomto pásme, niekedy pred ním. Niekedy za ním, ale keď sa voda upokojí, vždy ich vidím. Plávať okolo zakrmeného pásma. Vtedy mi napadlo, že by som plavákovú montáž mohol po nahodení nechať pomaly doplávať na zakrmené miesto. A potom ju pustiť ešte ďalej. Doteraz bola používaná plaváková montáž fixovaná malým olovom. Nenechal som teda, aby sa unášala, nenechal som, aby sa posúvala ďalej. Vždy bola fixne zastavená. Táto montáž však využívala pohyb vody a pomaly sa pohybovala ďalej. Hneď vám ukážem, ako vyzerá táto montáž. Ak chceme zafixovať plavákovú montáž a nechceme, aby sa odplavovala, ale aby zostala na jednom mieste, existuje veľmi jednoduchý spôsob, ako to dosiahnuť. Nad zarážku, ktorá inak udržiava plavák v požadovanej hĺbke. Nad nárazník treba umiestniť pomocou posuvnej karabínky. 20 až 30 gramové olovo. Ani toto by sa nemalo posúvať do nekonečna, inak by. Pri nahadzovaní zostalo pri konci prúta. Mám preto uviazanú zarážku, ktorá je približne o 2 až 3 metre hlbšie než hĺbka vody. Táto zarážka sa nachádza medzi krúžkami prúta a jej cieľom je, aby zabránila ďalšiemu posúvaniu tejto olovenej záťaže. Táto zarážka fixuje a zastaví toto olovo, v podstate stiahne našu šnúru ku dnu. Zatiaľ, čo tento veľký plavák pláva na hladine. A keďže je dole fixovaný olovom, nemôže sa pohnúť. Aj keď táto plaváková montáž všade inde funguje výborne. Prvá vec, ktorú som tu urobil, bolo, že toto som zvesil zo šnúry. Karabínka môže zostať, tá nič to neovplyvňuje. Olovo som teda zvesil zo šnúry. A od tejto chvíle teda plavákovú montáž nič nefixuje, nič ju nesťahuje ku dnu. Takže môže voľne plávať. Urobil som ešte jednu malú úpravu. Tieto dva dištančné prvky sú už z výroby vybavené dvomi. Kvalitnými, ostrými háčikmi vhodnej veľkosti. Dĺžka spletanej šnúry, na ktorej je háčik uviazaný, je maximálne 5 cm. Keď ho pustím, môžete vidieť, že siaha zhruba po spodok krmítka. A tiež môžete vidieť, že na druhej strane, na ľavej strane, je šnúra trochu dlhšia. 7 až 8 cm dlhá a háčik siaha až pod krmítko. Aj s týmto stále experimentujem. Rozmýšľam, odkiaľ sa tolstolobik priblížiť ku krmivu. Kde sa nachádza v momente, keď otvára tlamu a dostáva sa do blízkosti krmiva. Keďže toto krmivo pracuje smerom dole, rozhodnutie, aby šnúra siahala pod krmivo, bolo správne, pretože na tento háčik som chytil tolstolobika. Toto krmivo plním do krmítka koncovej montáže na položenú. Krmivo Big River tolstolobik je mimoriadne atraktívne, vytvára efektný mrak. A zistili sme, že chutí nielen tolstolobikom. Toto používam na zakrmovanie a toto plním aj do krmítka plavákovej montáže. Podstatné pritom je, aby bolo silno stlačené. Treba ho vtláčať takmer vrstvu po vrstve a tak vydrží 10-20, maximálne 30 minút. Rozpúšťa sa pomaly a vytvára mierny mrak. Dá sa naň natlačiť poriadne veľa krmiva. Nosnosť plaváka nám to dovolí. Samozrejme, vonkajšia vrstva odpadne trochu rýchlejšie. Ale to nie je problém, inak by sa nevytváral mrak. Takto vyzerá naplnené plávajúce krmítko, pripravené na na... Viem, že kolega Gábor si pozná tieto háčiky vždy napichuje aj polystyrénové guličky. Čím ich nadľahčuje? Ja som nič nenapichol. Neviem, či to má nejaký význam, háčik sa bez tak zapichol perfektne. Je tu ešte jedna veľmi, veľmi dôležitá otázka. Ako ďaleko bolo krmivo od plaváka, v akej hĺbke od hladiny? Sa stretlo s tolstolobikom. Vychádzal som z toho, že tieto ryby vidím, teda plávajú pri hladine. Je to však veľmi klamlivé, pretože keby boli priamo pod hladinou, určite by som videl ich výrenie, chrbtovú alebo chvostovú plutvu. Ako rozrážajú hladinu? Telesná výška tolstolobikov nad 30 kg je minimálne 50 cm, takže ich tlama musí byť podľa mňa tiež v hĺbke 40-60 cm. Pokiaľ ide o ryby, ktoré vidíme, tak mi napadlo, že krmivo spustím do tejto hĺbky a podstatné je, že to bolo dobré rozhodnutie, veď sa stretlo s tlamou tolstolobika presne tu.
A keďže plavák nebol zafixovaný, mohol sa voľne unášať. Nebol malým olovom pripevnený ku dnu. Záber bol oveľa vehementnejší, len čo stiahol plavák. Šnúra sa okamžite napla, dokonca ryba takmer vytiahla prúd z držiaka. Nuž, aj tento deň uplynul. Ešte sa síce nezotmelo, ale už nechýba veľa. Deň teda uplynul, ale nebol bezvýsledný. Podstatné je, že som svoj lovný repertoár rozšíril o ďalšieho obrovského tolstolobika, ktorý je zároveň môj nový osobný rekord. Ale dnes to bolo všetko. Nemôžem teda povedať, že technika, ktorú som predtým predstavil, je 100%. A povedzme si úprimne, k rybolovu treba aj trochu šťastia. Dokonca, veľakrát nie len trochu. Podstatné však je, že dnes mi všetko vyšlo, mal som aj šťastie. A tento obrovský gigant skončil na brehu. Produkty, články a videá nájdete na goldcarp.sk. Ďalej sa nezabudnite prihlásiť sa na odber videa na náš YouTube kanál. Prihlásiť k odberu newslettera na našom webe goldcarp.sk. Sledovať nás na našom Instagrame, kde nás sleduje už viac ako 31 000 ľudí. Na našej facebookovej stránke Haldorado Shop a Gold Carp. A na našom úplne novom kanáli TikTok.